Sú miesta, kde sa história a príroda spájajú, aby vytvorili dokonalé prostredie pre život. Vitajte v Schlossbergu, v mieste stvorenom pre vašu novú kapitolu. Váš domov by mal byť priestorom, kde môžete písať ďalšie príbehy, v pohodlí a bez kompromisov. Preto sme navrhli domovy, ktoré spájajú nadčasovú estetiku s premyslenou funkčnosťou. Miesto, kde sú vítaní aj vaši štvornohí priatelia. S dôrazom na každý detail, ktorý prináša komfort a pocit bezpečia. Plnohodnotný život znamená aj istotu. Istotu, že je o vás postarané diskrétne a profesionálne. S ľudským prístupom, ktorý vám spríjemní každý deň. Zdravotná asistencia je vám k dispozícii priamo u vás doma, pretože za všetkým stojí skúsený tím, ktorého cieľom je vaša spokojnosť. Život je o momentoch, ktoré zdieľame, o radosti z nových záľub a o priateľstvách, ktoré pretrvajú. Užite si nezávislosť a slobodu v komunite, ktorá vás rešpektuje. Schlossberg, vaša nová kapitola.